Pozdravujem všetkých poslucháčov. Počúvate podcast History s Petrom Vanekom. Tento diel nahovoril neurálny hlas. Dnes budem hovoriť o veľkej hospodárskej kríze. Povieme si niečo najmä o jej dopadoch na nezamestnanosť v Československu. Úvodom veľmi stručne predstavím základné črty veľkej hospodárskej krízy. Roky 1924 až 1929 možno označiť za konjunkturálne, teda vo svete i v Európe prevládalo obdobie hospodárskeho rozmachu. V priemysle sa začala veľká vlna zakladania podnikov, rástla zamestnanosť, výroba, export, mzdy a tak ďalej. Skrátka, ekonomike sa darilo. Rozmach svetového hospodárstva bol ukončený krachom na burze v New Yorku v októbri 1929, ktorý je považovaný za symbolický začiatok veľkej hospodárskej krízy. Zjednodušene možno konštatovať, že kríza z rokov 1929 až 1933 vznikla v dôsledku kombinácie mnohých negatívnych javov vo svetovom hospodárstve. Práve v prvej tretine roku 1933 dosiahlo svetové hospodárstvo najhlbší bod prepadu, tzv. Dno. V tomto podcaste sa síce nezaoberám príčinami, ale i napriek tomu budem citovať výstižný úryvok z príspevku ekonóma Alojza Krála z roku 1937. Citujem: kríza roku 1929 nie je vysvetliteľná žiadnou jedinou príčinou. Kríza agrárna bola kombinovaná s krízou priemyselnou, kríza surovinových krajín bola kombinovaná s krízou úverovou, ktorá vznikla zastavením medzinárodných úverov v dôsledku americkej špekulácie na burze. Kríza cyklická bola sprevádzaná a preto prehlbovaná nedostatkami adaptácie na niektoré štrukturálne zmeny. Koniec koncov nie je neodôvodnená ani myšlienka, že išlo o konečné prispôsobenie sa hospodárskym dôsledkom svetovej vojny. Koniec citátu. Pri tomto citáte chcem poukázať na komplexnosť vzniku krízy a autorovo odmietnutie jej monokauzálneho vysvetlenia. Teda kríza nemala iba jednu príčinu. Pozrime sa teraz veľmi stručne na dve makroekonomické veličiny export a import. Výrazný pokles ekonomickej aktivity na úrovni celého hospodárstva začal byť v Československu badateľný od roku 1930. Priebeh krízy bol v republike umocnený niekoľkými špecifikami, medzi ktoré patrila i prílišná proexportná orientácia ekonomiky. Počas konjunktúry medzi rokmi 1924 až 1929 sa darilo umiestňovať stále viac tovaru na zahraničných trhoch. Vrchol predstavoval rok 1928, keď Československo vyviezlo tovar za viac ako 21 miliárd korún československých. Popri exporte síce rástol aj import, ale počas celého obdobia konjunktúry prevládala aktívna obchodná bilancia, teda celková hodnota vývozu bola vyššia ako celková hodnota dovozu. Tento pozitívny vývoj zastavila svetová kríza a v roku 1930 nastal výrazný pokles exportu. V roku 1932 bola obchodná bilancia prvýkrát pasívna s hodnotou salda približne 144 miliónov korún, teda celková hodnota vývozu bola nižšia ako celková hodnota dovozu. Najhlbší bod poklesu bol v exporte dosiahnutý v roku 1933, keď Československo vyviezlo tovar iba za 5,8 miliardy korún, čo predstavovalo pokles o viac ako 72% oproti spomínanému stavu z roku 1928. Československý export bol pritom zasiahnutý silnejšie než bol celosvetový, respektíve celoeurópsky priemer. V rámci krajín zaznamenali väčší percentuálny pokles ako Československo v sledovanom makroekonomickom ukazovateli len Rakúsko a Spojené štáty americké. Problém bol v tom, že kým napríklad pre Spojené štáty americké bol podiel zahraničného obchodu na národnom dôchodku pomerne nízky, tak v prípade Československa predstavoval v období konjunktúry takmer jeho 1/3. Okrem znižovania objemu vývozu dochádzalo aj k strate trhov, na ktoré sa v neskoršom období dalo len veľmi ťažko vrátiť. Prejdem teraz k priemyslu. V prípade priemyselnej výroby sa celosvetovo dosiahlo dno už v roku 1932. Nelichotivé prvenstvo malo v tomto makroekonomickom ukazovateli Nemecko s prepadom o 46% oproti stavu z roku 1929.
Tesne ho nasledovali Spojené štáty americké a Poľsko. Československá republika zažívala svoj najhlbší prepad v roku 1933, keď sa jej priemyselná výroba znížila v priemere takmer o 40%. Na základe sumarizačných dát možno konštatovať, že Československo bolo počas oboch najkritickejších rokov jednou z najťažšie postihnutých krajín sveta. Faktorov zosilňujúcich pokles priemyselnej výroby v Československu možno uviesť niekoľko. Ešte počas ekonomického vzostupu v druhej polovici 20. rokov 20. storočia bola hlavnou konkurenčnou výhodou československého tovaru na zahraničných trhoch jeho relatívne vysoká kvalita v kombinácii s nižšími výrobnými nákladmi, najmä v ich mzdovej zložke. Práve nízke mzdy už pred rokom 1929 výrazne obmedzovali možnosti tuzemskej spotreby. Po vypuknutí krízy došlo k masovému prepúšťaniu a k poklesu miest, čo výrazne zhoršilo kúpnu silu obyvateľstva. Takto popri značne zhoršených exportných možnostiach boli umocnené ešte aj problémy v odbyte na vnútornom trhu. Pokles odbytu sa zároveň negatívne prejavil i na priemyselnej produkcii. V medzivojnovom Československu zohrávalo popri priemysle významnú úlohu naďalej poľnohospodárstvo. Práve agrárna kríza, ktorá vypukla už v roku 1928, zosilňovala dopady veľkej hospodárskej krízy najmä na Slovensku. Spoločným javom hospodárskych kríz je i vzostup nezamestnanosti. V najhlbšom bode poklesu v roku 1933 patrila Československá republika v absolútnom počte nezamestnaných k najviac zasiahnutým štátom. V rámci tohto kritéria na tom boli z vyspelých krajín horšie len Spojené štáty americké, Nemecko, Veľká Británia a Taliansko. Každá z týchto krajín mala pritom výrazne väčší počet obyvateľov. Obzvlášť zlú situáciu v Československu možno demonštrovať na porovnaní s Talianskom. Rozdiel priemerného počtu nezamestnaných v oboch krajinách za rok 1933 bol podľa dát Spoločnosti národov približne len 280 000. V roku 1929 sa priemerný mesačný počet evidovaných nezamestnaných v Československu pohyboval na úrovni 41,6 tisíca. Dno sa dosiahlo v roku 1933 s priemerným počtom 738,3 tisíca osôb, čo bolo takmer 18 krát viac v porovnaní s východiskovým stavom z roku 1929. Najhorším mesiacom sa stal február 1933, keď sprostredkovateľne práce evidovali viac ako 920 000 neumiestnených uchádzačov o zamestnanie v Československu. Treba podotknúť, že pod zjednodušený pojem nezamestnanosť zahŕňam len neumiestnených uchádzačov o prácu, evidovaných sprostredkovateľňami práce. Reálna nezamestnanosť bola však vyššia. Omnoho presnejšie je skutočná nezamestnanosť zachytená v dobových hláseniach okresných úradov, kde je pre niektoré roky až o 50% vyššia v porovnaní s evidenciou sprostredkovateľnej práce. Len pre korektnosť treba dodať, že kým evidovaná nezamestnanosť zaznamenala najväčší pokles v roku 1933, tak v prípade zamestnanosti možno hovoriť o dne až v roku 1934. Situácia na Slovensku v podstate vykazovala zhodu s celorepublikovým stavom. V období rokov 1929 až 1933 stúpol priemerný evidovaný mesačný stav nezamestnaných zaokrúhlene z 2,5 tisíca na 88 000. Výrazne prudší nárast, viac ako 35-násobný, možno podľa môjho názoru okrem niektorých negatívnych špecifík pripísať aj výrazne nižším počiatočným hodnotám v nezamestnanosti než v západných častiach štátu, a to aj po zohľadnení odlišného počtu obyvateľstva v jednotlivých krajinách republiky. Najhlbší bod poklesu bol na Slovensku dosiahnutý vo februári 1933 so stavom viac ako 110 000 neumiestnených uchádzačov o prácu. Pri pohľade na celé 20. a 30. roky 20. storočia možno konštatovať, že najväčší nárast nezamestnanosti sa zväčša dosahoval vo februári. Nebolo tomu náhodou. Práve v tomto mesiaci vrcholilo v stredoeurópskom priestore zimné obdobie a preto klesala aktivita v poľnohospodárstve, stavebníctve, ťažbe dreva a tak ďalej. Naopak v letných mesiacoch a začiatkom jesene bola nezamestnanosť obvykle najnižšia, čo súviselo práve s dopytom po sezónnych pracovníkoch.
Ekonóm Rudolf Olšovský a historik Vlastislav Lacina poukazujú vo svojich prácach na nedostatky štatistickej evidencie a odhadujú, že skutočný počet osôb bez práce sa v najhlbšom bode krízy mohol v republike pohybovať v rozpätí od 1,1 do 1,3 milióna osôb. Navyše vo vtedajších rodinách bola v platenom povolaní činná zväčša iba jedna osoba, takže výpadkom príjmu mohlo byť podľa odhadov postihnutých prinajmenšom 20% populácie republiky. Vyššie uvedené skutočnosti potvrdil i vtedajší národohospodár Erwin Hexner konštatovaním, že evidovaná nezamestnanosť celkom nezodpovedala realite. Podľa jeho názoru bol tento jav charakteristický najmä pre východ republiky. Slovensko označil doslova za krajinu mlčiacich nezamestnaných, kde sa kvôli rôznym technickým i administratívnym prekážkam nedalo dopátrať k presným dátam. Pre zaujímavosť sa pozrime na nezamestnanosť do roku 1936. Kým vývoj v českých krajinách prebiehal v podstate v zhode s celorepublikovým priemerom, tak situácia na východe štátu vykazovala opäť špecifické črty. Ročný priemer neumiestnených uchádzačov o zamestnanie na Slovensku sa do roku 1935 vyšplhal na viac ako 92 000, čo bolo viac ako v roku 1933. Rok 1935 takto znamenal pre Slovensko v rámci kritéria nezamestnanosti najhlbší bod poklesu počas celého obdobia krízy a následnej depresie. Hospodársky zaostalejšia krajina Podkarpatsko-Ruská dosiahla dno dokonca až v roku 1936, keď hospodárstvo zvyšných krajín republiky zažívalo oživenie sprevádzané poklesom nezamestnanosti. Rast nezamestnanosti mal niekoľko príčin. Za uvedený nárast mohol čiastočne aj prirodzený populačný prírastok, ktorý bol na východe republiky vyšší ako v českých krajinách. Práve v týchto rokoch vstupovali na trh práce silné ročníky. Navyše v období medzi dvomi svetovými vojnami poklesol počet emigrantov zo Slovenska. Práve vysťahovalectvo predstavovalo do roku 1918 efektívny spôsob riešenia sociálno-ekonomických problémov. Pre zvýšený počet mladých ľudí nebol dostatok voľných pozícií. Ak aj získali prácu, tak zväčša na úkor starších a menej výkonných pracovníkov. Napriek uvedenému Slovensko stále patrilo ku krajinám s vysokým počtom vysťahovalcov. Medzi rokmi 1922 až 1938 sa vysťahovalo približne 170 000 osôb. Ďalší problém predstavovala tzv. Technická racionalizácia, teda zavádzanie efektívnejších a výkonnejších strojov. V dôsledku technickej racionalizácie prišlo o zamestnanie najmenej 25% robotníkov. K celkovému rastu nezamestnanosti prispela aj tzv. Sociálna racionalizácia. Išlo o zvyšovanie pracovného výkonu za nižšiu mzdu, respektíve za nižší plat. Navyše v dôsledku znižovania príjmov klesala spotreba a tým aj produkcia pre domáci trh. Pokles produkcie a objemu predaja sa subjekty často snažili vykompenzovať rastom cien, čím ešte viac klesala kúpna sila obyvateľstva. V súlade s predchádzajúcim odsekom možno v globále konštatovať, že v dôsledku veľkej hospodárskej krízy došlo nielen k nárastu nezamestnanosti, ale aj k výraznému poklesu nominálnych i reálnych príjmov obyvateľstva. Na uvedený pokles vplýval najmä prebytok ponuky pracovnej sily nad dopytom po nej. Redukcia príjmov sa dotkla najmä robotníctva v priemysle a stavebníctve. Existenčné problémy malo i mnoho roľníkov a živnostníkov. Navyše chudobnela aj stredná vrstva, čiastočne postihnutá tzv. Nedobrovoľnou proletarizáciou. Zlepšenie v sociálnej sfére nastalo až s príchodom konjunktúry v roku 1936. K javom, ktoré sa rozmáhali počas veľkej hospodárskej krízy, patrila i polozamestnanosť. Zamestnávatelia kvôli nepriaznivému vývoju v ekonomike často siahli po obmedzení počtu pracovných hodín či dokonca dní v týždni. Samozrejme, nižší počet odpracovaných hodín znamenal aj nižšiu mzdu. Podobné dôsledky pre zamestnancov malo i rozšírené využívanie sezónneho spôsobu práce. Doslova katastrofálna bola situácia v oblasti podpôr v nezamestnanosti prideľovaných na základe tzv. Genského systému.
Jeho základ tvorili prostriedky odborových organizácií v kombinácii so štátnym príspevkom z verejných financií. Problém spočíval v tom, že väčšina pracovníkov nepatrila medzi členov odborových organizácií a preto nemali nárok na podporu. Na dne krízy bolo v priemere roku 1933 podporovaných odborovými organizáciami len viac ako 247 000 osôb, čo predstavovalo iba 1/3 z celkového priemerného počtu nezamestnaných. Zároveň sa dá tvrdiť, že v období veľkej hospodárskej krízy rýchlejšie rástol počet nezamestnaných bez podpory v porovnaní s počtom nezamestnaných poberajúcich podporu podľa Gentského systému. V poslednej časti dnešného podcastu stručne predstavím štátne opatrenia a pomoc nezamestnaným. Najčastejšou formou pomoci pre osoby bez práce a obmedzene pracujúcich, ktorí nemali nárok na podporu v nezamestnanosti, bola tzv. Štátna stravovacia akcia, prostredníctvom ktorej sa prideľovali poukážky na potraviny. Tieto poukážky boli známe aj pod pejoratívnym názvom žobračenky. Štátna stravovacia akcia sa začala využívať od 28. júla 1930. Spočiatku bola určená len pre 63 najviac postihnutých okresov. Neskôr od roku 1933 sa z nej stalo skutočne celoštátne systémové opatrenie. Štátnu stravovaciu akciu kryli prostriedky štátu, prideľované cez Ministerstvo sociálnej starostlivosti, spravidla za spolúčasti miest a obcí, prípadne sa použili príspevky dobrovoľných darcov. Poukážky boli prideľované nezamestnaným na týždennej báze. Tie sa dali použiť iba v tých obchodoch, ktoré boli do akcie zapojené. Oprávnená osoba si takto mohla vybrať iba základné potraviny: chlieb, múku, zemiaky, tuky, cukor a podobne. V neskoršom období tento volúmen doplnilo aj mlieko ako súčasť tzv. Štátnej mliečnej akcie. Systém prideľovania poukážok fungoval pomerne dobre, avšak vyskytli sa aj problémy. Tie zväčša súviseli s nedostatkom finančných zdrojov na pokrytie stravovacej akcie. V dôsledku toho sa nie vždy všetci nezamestnaní a obmedzene pracujúci dostali k nárokovateľným potravinám. Situácia sa však líšila v závislosti na okrese. Okrem potravín štát poskytoval aj dôležité komodity ako uhlie. Navyše celý proces vykonávania a administrácie štátnych akcií predstavoval pomerne veľkú byrokratickú záťaž. Ešte podotknem, že najmä v chudobnejších okresoch bola podvýživa veľkým problémom. Uvedené demonštrujem na úryvku z hlásenia notariátu v okrese Lučenec z januára 1933 zaslaného krajinskému úradu v Bratislave. Citujem: poznamenávam, že nezamestnaní a vôbec chudobní obce Málinec trpia hrozne podvýživou a že tam hrozí hlad. Bolo zistené, že zo 120 školských detí v navštívenej škole dostalo na raňajky mlieko len 5 detí. Ostatné jedli len suché a väčšinou nesolené zemiaky. Jedno pagáč so zemiakou s primiesením trochu otrubám sa podobajúcej múky. Neobedovalo ani jedno jediné a jedno jedlo chlieb, ale kvality neuveriteľne hroznej. Na večer zas zemiaky. Koniec citátu. Popri starostlivosti o ľudí bez práce a obmedzene pracujúcich sa štát snažil zmierniť nezamestnanosť tzv. Produktívnou starostlivosťou o nezamestnaných. Právne ju upravovalo vládne nariadenie číslo 79 z roku 1930 zbierky zákonov a nariadení. Prakticky sa realizovala prostredníctvom núdzových prác. Išlo v podstate o verejnoprospešné práce ako napríklad výstavba a oprava ciest v okrese. Núdzové práce pritom boli iba jednou časťou programu štátnej investičnej politiky, respektíve aktívnej politiky zvyšovania zamestnanosti. Produktívna starostlivosť o nezamestnaných spadala do kompetencie Ministerstva sociálnej starostlivosti. Napriek pomerne pozitívnym ohlasom treba zdôrazniť, že išlo len o dočasné riešenie. Po dokončení projektu sa osoby na ňom aktívne činné zväčša opäť zaradili medzi nezamestnaných. Štát pritom prispieval zväčša iba na časť mzdy osôb zapojených do núdzových prác. Ostatné náklady spojené s realizáciou konkrétneho verejnoprospešného projektu hradil stavebník, teda okres, obec, podnikateľský subjekt a podobne.
Stávalo sa, že hoci boli prostriedky na mzdy dostupné, tak samospráva o ne nepožiadala, keďže nemala dostatok vlastných financií na realizáciu potrebných núdzových prác. Okrem aktívnej účasti na núdzových prácach sa mohli nezamestnaní angažovať aj na tzv. Verejných investičných prácach. Tie zahŕňali výstavbu železníc, vodných diel, hlavných ciest a tak ďalej. Podľa dohôd malo prebiehať umiestňovanie pracovníkov výhradne prostredníctvom verejných sprostredkovateľní práce predmetného okresu. Problém bol v tom, že uvedené sa dialo len výnimočne. V oficiálnej správe obvodnej verejnej sprostredkovateľne práce v Žiline sa doslova píše o rozbúnenom protekcionizme a obchádzaní verejných sprostredkovateľní práce pri umiestňovaní pracovníkov na verejné investičné stavby. Uprednostnení mali byť najmä nezamestnaní, ktorí boli v zlej sociálnej situácii. V skutočnosti však získavali prácu najmä tí, ktorých situácia nebola natoľko ťaživá. Popri stravovacích akciách či núdzových prácach sa pomáhalo osobám bez práce aj ďalšími spôsobmi. Nezamestnaným a nízkopríjmovým jednotlivcom mohla byť poskytnutá bezplatná lekárska starostlivosť. Zároveň tu bola možnosť bezplatného vydania predpísaných liekov. Lekársku starostlivosť poskytovali lekári pôsobiaci v okrese a byrokraciu s tým súvisiacu vybavovali pracovníci obvodnej verejnej sprostredkovateľne práce. Záverom možno konštatovať, že všetky vyššie uvedené opatrenia boli často nedostatočné, keďže narážali na deficit finančných prostriedkov, slabú kooperáciu medzi štátom a okresmi, prílišnú byrokratickú záťaž, častú neadresnosť či dokonca netransparentnosť. Týmto konštatovaním ukončím dnešný podcast. Ďakujem za pozornosť a počujeme sa na budúce. Tento podcast vznikol vďaka finančnej podpore projektu KEGA, číslo 008 UCM spojovník 4/2022. Názov projektu: Podcasty ako inovatívna súčasť výučby všeobecných dejín 20. storočia.